Na brehu Dunaja pri meste Gabčíkovo láka návštevníkov impozantná stavba. Vodná elektráreň Gabčíkovo je najväčšia svojho druhu na Slovensku. Jej 275 metrov dlhá a 20 metrov hlboká nádrž zhromažďuje takmer 200 miliónov kubických metrov vody. V 50. rokoch minulého storočia vznikli rozsiahle plány na výstavbu sústavy vodných diel Gabčíkovo-Naďmorož, ktorá mala byť spoločnou investíciou dvoch susedných štátov, Maďarska a Československa. Začalo sa stavať na oboch stranách, ale z ekologických dôvodov z plánovaných objektov dokončili iba vodnú elektráreň v Gabčíkove. Jej turbíny boli prvýkrát uvedené do prevádzky v roku 1992. Elektráreň vyrába v priemere 8 až 10 % celkovej dodávky elektriny Slovenska. Okrem toho plní funkciu ochrany územia pred záplavami, zabezpečuje nerušenú lodnú dopravu na Dunaji a aj z turistického hľadiska je významnou stavbou. Obrovský portálový žeriav sa tu týči nad krajinou ako nejaké majestátne schodisko. Za jasného dňa z rozhľadne riadiacej veže ďalekohľadom človek dovidí až na bratislavskú televíznu väžu. Pri návšteve v správnej chvíli môžeme sledovať, ako sa plavebná komora naplní vodou, aby loď čakajúca vo vnútri mohla pokračovať v ceste po Dunaji. V roku 2023 bolo pri elektrárni otvorené nové informačné centrum, kde sa malí aj veľkí záujemcovia môžu dozvedieť zaujímavosti o vodnom diele, prírode a obnoviteľných zdrojoch energie. Výstup na vrchol strediska sa tiež oplatí, odmenou je pôsobivý výhľad okolo. Kto sa chce o prevádzke vodnej elektrárne dozvedieť ešte viac, môže prostredníctvom e-mailu požiadať o vedenú prehliadku. Pre návštevníkov je zabezpečené parkovanie a bohatá ponuka niekoľkých bufetov v areáli. Toto miesto majú radi aj milovníci prírodnej turistiky, keďže okolité lesy sú domovom pestrej fauny a flóry. Niektorí sem prichádzajú pozorovať vtáctvo, iní na ryby alebo na potulky prírodou s deťmi. Elektráreň a jej okolie láka aj športových nadšencov. Kolesoví korčuliari aj cyklisti využívajú možnosti, ktoré ponúka cyklotrasa, vedúca odtiaľto až do Bratislavy, po ktorej často behávajú aj rekreační bežci. Pokiaľ by ste si denný program doplnili kultúrnymi zážitkami, určite navštívte Čunovo. V Pútavom múzeu Danubiana sa striedajú diela súčasných miestnych a medzinárodných umelcov. Vydajte sa teda za dobrodružstvom. Navštívte vodnú elektráreň Gabčíkovo.